Amen. Amen. So we were discussing World War III. Takže hovorili sme o 3. svetovej vojne. We focused on the Western Front, Zamerali sme sa na ten západný front, which in our studies, I believe, has been a little neglected. ktorý bol v našom štúdiu taký trochu zanedbaný, si myslím. I wanted us to consider the Western Front as it began in 2003. Chceli sme zvážiť, ako začal ten západný front v 2003. So if you make the beginning of that war on the West in 2003, keď spravíme ten začiatok boja na západe v 2003 a povieme, že sa to deje vnútorne v Spojených štátoch, budeme mať problém. What problem will you have? Aký problém to bude? There wasn't really an internal fight. Že vtedy nebola nejaký vnútorný boj v Spojených štátoch. With the emotional wave from 9/11. S tou emocionálnou vlnou po 9/11. Many Democrats, particularly the left-leaning, mnohí demokrati, zvlášť takí lavičiarskí, either stayed silent or endorsed the Iraq war. Buď zostali ticho, alebo boli za vojnu v Iraku. Of course there were some Samozrejme boli niektorí, who opposed it, ktorí boli proti tomu, but there wasn't this great divide in America with two sides. ale nebolo v Amerike takéto veľké rozdelenie na dve strany. I'm not saying it didn't have consequences down the road. Nevravím, že to neskôr nemalo nejaké následky, but you won't easily find at that point in time an opposition to the Iraq war, an organized opposition. Ale v tomto čase by sme tak ľahko nenašli nejakú organizovanú opozíciu voči vojne v Iraku. So I wanted us to step back and look at what the West meant. Chcela som sa pozrieť späť na to, čo znamená slovo západ. We concluded yesterday the West is not just America. Včera sme prišli k záveru, že západ nie je len Amerika. And we can discuss boundaries in different countries. Mohli sme hovoriť o hraniciach a rôznych krajinách. Australia is considered the West. Austrália je zvážená ako sa považuje za západ. But Australia isn't helpful to our discussion. Ale to nám veľmi nepomôže v tejto diskusii. I wanted us to focus on Europe. Chcem sa zamerať na Európu. Brother Wolfgang brought us back to the Roman Empire. Brat Wolfgang nás priviedol naspäť k Rímskej ríši. The Eastern Roman Empire and the Western Roman Empire. Západná východná rímska ríša. Sister Sue Ellen spoke about the world wars. Sue Ellen hovorila o svetových vojnách. Eastern and Western front. Západný a východný front. So however you want to define it, there is this concept of the Western Europe. Akokoľvek to chcete definovať, je to tento koncept tej západnej Európy. So I asked the question. Takže som sa spýtala otázku. Why was the European Union formed? Prečo bola sformovaná Európska únia? Some people offered some suggestions. Niektorí dali nejaké návrhy. One of the suggestions was to prevent another European war. Jeden z tých návrhov bol, aby sa zabránilo európskej vojne, alebo európskym Particularly vojnám. when you think of the strength of Britain, France and Western Germany. Zvlášť keď myslíme na silu tej Británie, Francúzska a západného Nemecka. And the centuries of history between those territories. A tie dejiny storočné medzi týmito krajinami. Was trade between the nations. Ďalší dôvod bol spoločný obchod medzi národami. Another reason was internal politics. A ďalší bola vnútorná politika. And
Sister Esther brought the idea Sestra Ester nám priniesla myšlienku, that they're stronger united than apart. že spojení sú silnejší ako rozdelení. That on divided, they're really quite weak. Rozdelení sú naozaj slabí, alebo dosť slabí. United, they become strong. Spojení sa stanú silnými. So we left the European Union there. Takže tam sme nechali Európsku úniu. I wanted us to think about now NATO. Chcem, aby sme porozmýšľali o NATO. Because they all form around the same time. Boli sformované približne v rovnakom čase. In the 1940s. 1940 rokoch. So 1945 is UN. V 45. roku sú Spojené národy. 1949 is NATO. 1949 je In NATO. 1949 you have the Council of Europe. Vtedy máme Európsky koncil. That isn't as successful as they hope. To nebolo až také úspešné, ako dúfali. So you end up having 4 treaties. Takže boli 4 tie dohody. This is the Treaty of Paris. It's where it Toto je began. dohoda v Paríži. And it was originally these 6 members. A toto je tých pôvodných 5 členov. 6, You pardon. have Western Germany with France, Západné Nemecko s Francúzskom, Italy, the Netherlands. Taliansko, Belgium and Holandsko, Luxembursko a Later in the Belgicko. 1950s, you have the Treaty of Rome. V 50. rokoch je dohoda v Ríme. 1992, the Treaty of Maastricht. V 92. bola tá dohoda v Maastrichu 2007, the Treaty of Lisbon. a v 2007 v Lisbone. So I'm sure Lisabone. where it grew in that time, it grew a lot. A odtedy to naozaj sa rozrástlo. So you can say that they're all happening around the same time. Toto všetko sa deje približne v rovnakom čase. All in some ways as a result of the Second World War. Určitým spôsobom je to výsledok druhej svetovej vojny. So we went back and we looked at NATO. Takže pozreli sme sa na NATO. And the last question asked last night Otázka včera večer. was who were the founding members of NATO? Kto boli zakladatelia NATO? And Brother Jim has offered to tell us. Brat Jim nám povedal, Do you want to call them out or are you willing to, you can come and write? chceš nám povedať, či prídeš napísať? If you're willing to just list them however you want. Spojené štáty, Veľká Británia, Kanada. Holandsko, Belgicko. 4 bude asi Fínsko. Nie, Francúzsko, Luxembursko, Taliansko, Portugalsko, Norsko, Dánsko,
Island. For the camera, can you just read them out? Okay. So, the original signers of the United States, Great Britain, Canada, France, the Netherlands, Belgium, Luxembourg, Italy, Portugal, Norway, Denmark, and Iceland. Die Gründungsglieder waren Belgien, Dänemark, Australien, Kanada, Luxemburg, Niederlande, Norwegen, Portugal, Vereinigtes Königreich und USA. So you have 12 founding members. Máme 12 zakladajúcich členov. And then we discussed its enlargements. Potom sme hovorili o tom rozšírení. So that's 1945. To je 1945. 1952 you have an enlargement. 1952. Sorry, 1949. Thank you. Pardon, 1952. 1949. Potom v 52. Greece and Turkey. Máme Grécko a Turecko. 1955. 55. West Germany. Západné Nemecko. 1982. Spain. 1999. Tam je Španielsko. You have V Czech 82. 99. Hungary. Česko. Maďarsko. And Poland. Poľsko. And it stays that way for another 5 years. Tak toto zostalo ešte 5 rokov. And I'll just remind you that in here, A tu between 1982 and 1999, medzi 82. a 91. you have the end of the Cold War. máme koniec studenej vojny. So the story goes that NATO was formed to Takže protect NATO bolo against the Soviet sformované, Union. aby ako keby obmedzilo rast Sovietskeho zväzu. And that's true. A to je So pravda. people are saying we don't need NATO anymore. A ľudia teraz hovoria, že už NATO nepotrebujeme. We should dissolve it. Malo by sa rozpustiť. And Gorbachev says, Gorbačov hovorí, if you keep trying to grow NATO, ak sa bude NATO rozrastať, you will humiliate Russia when we're weak. ponížite Rusko, keď sme slabí. People will feel threatened and bitter. A ľudia budú cítiť horkosť a budú sa cítiť rozhorčení. And there will be a problem. We won't be able to heal our differences. A bude problém. Nevyriešime tieto rozdielnosti. And that's exactly what happens. Presne to sa stalo. Vladimir Putin becomes, in his own words, afraid. Vladimír Putin svojimi vlastnými slovami sa začína báť. He's both afraid, he's also very angry. A tiež je nahnevaný. Because they continue to grow NATO. Pretože NATO sa rozrastá. And the reason is that NATO has other uses beyond holding back the Soviet Union. A ten dôvod je, že NATO... So I want to... I neviem. spoke yesterday about this source. Včera som hovorila o tomto zdroji. Yale University put out 26 lectures onto YouTube. Univerzita Yale dala 26 svojich vlastných And univerzitných it's really vyučovacích encouraging to see hodín something at that na level. YouTube. Je to veľmi také povzbudivé vidieť niečo na takejto vysokej Speak úrovni, about 1989 and all of these events. keď hovoria o 89. a všetkých týchto udalostiach And they just repeatedly reinforce what we've been shown in prophecy. a opakovane vlastne potvrdzujú to, čo vidíme v proroctve. So I'm going to write down a couple of other sources. Napíšem sem ešte niekoľko ďalších zdrojov So if you put YouTube, na YouTube. if you just type in Ian Shapiro and Yale, Keď si tam napíšete to meno Ian Shapiro, these lectures should come up and they should be a block of 26. malo by ich tam byť 26 tých prednášok. I think they were done last year. Myslím, že boli urobené minulý rok. Shapiro. It's S-H-A. Ian Shapiro.
So there's if you type in keywords into Google, keď dáte tie kľúčové slova na Google, it'll let you read portions of books. Dovolí vám to prečítať niektoré časti kníh, that you either can't buy or don't want to buy. Ktoré sa buď nedajú kúpiť, alebo si ich ani kúpiť nechceme. Some of them are very expensive. Niektoré sú veľmi drahé. So I'm going to read from a couple of books today that just come from what they'll let me see on Google. Takže budem čítať z niekoľkých kníh, len z toho, čo vlastne som vyťahla z Google. This one's called The Political Handbook of the World. Toto je politická, nazýva sa to taká príručka, politická príručka. Trošku sa nám rozpršalo, tak to asi počuť. 2012. It's progressive. And they're written by Tom Muller. Je to napísané So I just want to Tomom read Millerom. this portion. It's about NATO. It's titled NATO. Je to o NATO. He said on January 29 of 2003, a hovorí 29. januára 2003 nations 7 began národov formal negotiations to enter NATO. Začalo vyjednávať povolenie o vstup do The NATO. ratification process began in March of 2004. Tento proces začal v marci 2003. So in March 2003, they became full members of NATO in March 2004. A stali sa členmi v marci 2004. And those four nations we listed yesterday. A tieto 4 národy sme včera sem písali na zoznam. So those 7 nations. Pardon, tých 7. Bulgaria, Estonia, Latvia. Bulharsko, Estonsko, Litva, Lithuania, Lotyšsko, Romania, Slovakia, Slovenia. Rumunsko, Slovensko, Slovinsko. So why are all these nations added to NATO in 2004? Prečo všetky tieto ostatné národy vstúpili do NATO v 2004? In this same time period, v rovnakom čase NATO also elects a new Secretary General. NATO tiež zvolil nového generálneho sekretára. To bol celý taký kompromis. So to head NATO, to be the head of NATO, na to, aby ste viedli NATO, two candidates suggested were someone from Norway and someone from Portugal. Boli tam vlastne dvaja kandidáti navrhnutí, jeden z Norska a potom niekto z Portugalska. But France says no, won't allow it. Francúzi povedali nie. Because they support the Iraq war. Pretože oni podporovali vojnu v Iraku. France suggests Francúzi navrhli the Canadian finance minister. Kanadského finančného prezidenta. But the United States says no because he's opposed to the Iraq war. Predsedu financií. So they have to come up with this compromise all based on the context of the Iraq war. Museli priniesť taký kompromis v tomto kontexte tej irakskej vojny. There's these major issues within NATO. To boli veľké problémy v NATO. Pardon, to nebol predseda, to bol minister financií, ktorého navrhli Francúzi. These 7 new members títo were added by členovia the United States to change the internal dynamics. boli pridaní Spojenými štátmi na to, aby sa zmenila tá vnútorná dynamika NATO. I think we've spoken before about the Supreme Court. Už predtým sme hovorili o Najvyššom súde. What it means when you stack the courts. Čo to znamená, keď... What does it mean when we say stack the courts? Teraz nejaký pojem použila a nevieme, čo znamená, teda ja neviem.
So there's 6 people on this side of the room. Na tejto strane je 6 ľudí. Half of you are for the Iraq war and half of you aren't. Polovica z vás je za Irákskú vojnu a polovica nie je. So if you're for the Iraq war, Ak ste za, if this side is going to support and be for the Iraq war, ak táto strana bude podporovať tú vojnu v Iraku, you want us to be included, a chcete nás do toho zahrnúť, because now the majority supports you. That's what they have tried in past to do. Potom bude podporovať vás väčšina. To sa snažili urobiť na najvyššom súde. Add more people who support them so they can swing the majority. Pridať viac ľudí, ktorí ich budú podporovať, aby vlastne mali tú väčšinu. So it's not quite the same thing. Nie je to úplne to isté. But this makes the Iraq war look much more legal. Ale toto spôsobilo, že tá vojna v Iraku vyzerala legálnejšia. Because all of these 7 members support the Iraq war. Lebo všetci títo 7 členovia podporovali vojnu v Iraku. And 6 of them have agreed to participate in it. A 6 sa jej zúčastnili. But between this, or over this period, they all rescind their draft. Ale počas tohto obdobia všetci vlastne stopli tú povinnú vojenskú službu. So they don't have to face the internal backlash. Aby neboli nejaké vnútorné problémy. Of forcing their young people to go to war. Že nutia mladých ľudí ísť bojovať do vojny. So they not just support the Iraq war, they also have a nielen particular vojnu v Iraku podporujú, ale majú aj určitú ideológiu. They, quoting from this book, citujú z tej knižky, all 7 supported the US-led invasion of Iraq. Teda citujem. Všetci 7 podporili inváziu v Iraku. And they favored NATO as the cornerstone of European security. A NATO vlastne poctili takou hodnosťou, že je kameňom bezpečia Európy. A vlastne ako keby do kúta zahnali ostatných členov NATO, ako je Nemecko, Francúzsko, which sought a greater security role for the EU. Ktorí hrali veľkú bezpečnú rolu pre Európsku úniu. Takže je tu téma o vojne v Iraku. A potom je tu ďalší problém. Tento ďalší problém je, že kto je zodpovedný za to, aby bola Európa v bezpečí. Spojené štáty hovoria, že je to NATO. All of these 7 countries say it's NATO's job. Všetkých 7 krajín hovorí, že je to práca NATO. France and Germany say it's whose job? Francúzsko a Nemecko hovorí, že je to koho práca? The European Union. Že je to práca Európskej únie. So I asked the question yesterday. Včera som sa pýtala otázku. When you have NATO, why was the European Union formed? Keď máme NATO, na čo bola sformovaná Európska únia? Sister Esther said it was to make them stronger through unity. Esther hovorila, že je to preto, aby boli mocnejší v tej jednote. And protect them from a superpower. A aby boli ochránení od tej veľmoci. Brother Wolfgang said that superpower was the Soviet Union. Brat Wolfgang hovoril, že tá veľmoc je Sovietsky zväz. I said no. A vravím nie. What superpower? Ktorá veľmoc? Is the European Union designed to hold off? Alebo voči ktorej moci má Európska únia sa udržať. The United States. Voči Spojeným štátom. So you have the end of the Second World War. Takže máme koniec druhej svetovej vojny. No one wants another European war. Nikto už nechce ďalšiu vojnu v Európe. What the United States believes. A to, čo veria Spojené štáty. Do you have the phrase, the word hegemony? Máte takú frázu. I'm about to quote from a book that keeps using this word, so V tejto knihe používajú ten pojem častokrát. Za veľakrát. Hegemony, neviem, čo to znamená.
It's hard in English too, so if I can, I'll change the word. I think we can substitute it for dominance quite well. Je to ako nadvláda? It's just as I'm reading from this book, I have changed the word, just so you know, to dominance. Takže keď budem čítať z tejto knižky, tak toto slovo zmením na nadvládu. The United States wants to keep its newfound dominance over Europe. Spojené štáty si chcú udržať svoju novonájdenú nadvládu nad Európou. And it can do that through NATO. A môžu to urobiť skrze NATO. So I want to read from another book. Chcem čítať z ďalšej knihy, It's called Paradoxes of Power. ktorá sa nazýva Paradoxy moci. US foreign policy in a changing world. Zahraničná politika Spojených štátov, ktorá mení svet. And this is written by David Skidmore. Alebo v meniacom sa svete. Napísal to The chapter title David Skidmore. that I'm going to paraphrase through. He really likes that word I don't want to use. On veľmi rád používa to slovo, ktoré nechcem používať. Tam je názov tej kapitoly. I'll say America as dominant over Europe. A poviem to Amerika ako dominantná nad Európou. Just for the English, it's America as a European hegemon. V angličtine je tam to hegemon. So he's going to go into a history I don't want to go into because it gets a little messy. On rozoberá dejiny, do ktorých ja nechcem ísť, lebo je to trošku chaotické. But some of you might be aware of the issues in 1956 with the Suez Canal. A niektorí možno poznáte ten problém v 1956 roku ohľadne Suezského prieplavu. Hovorí But tam o then tom. he says there was that issue. A potom hovorí, tam bol tento problém. This issue between Europe and the United States that happened back then Problém medzi Európou a Spojenými štátmi, ktorý sa stal vtedy, didn't really create a lasting split to nevytvorilo nejaké dlhotrvajúce rozdelenie. until perhaps now. Až doteraz možno. The Iraq War has produced a very different kind of division. Vojna v Iraku spôsobila úplne iný typ rozdelenia. The damage between Washington and Europe Poškodenie medzi Washingtonom a Európou by George Bush's actions tým, čo robil George Bush, is likely to prove real, sa môže preukázať ako skutočná, lasting and alebo irreparable. skutočný a dlhotrvajúci a neopraviteľný. When future historians ask when American dominance ended, Keď sa pýtame historikov, kedy skončila tá they may point to americká January 22, nadvláda, 2003. hovoria o 23. januári 2003. It was the 40th anniversary of a treaty between France and Germany. To bolo 40. výročie medzi Francúzskom a Nemeckom. And leading France, Francúzsko viedlo. Ak ste You'll know išli his do name. Francúzska, alebo Charles de Gaulle. He Charles had a real problem with American dominance. de Gaulle má veľký problém s touto nadvládou americkou v Európe. Particularly over his favorite country, France. A zvlášť nad jeho obľúbenou krajinou Francúzskom. So France and Germany formed this treaty Takže Francúzsko a Nemecko utvorili túto dohodu as a restraint against American dominance. ako obmedzenie voči americkej nadvláde. So he's going to go back to 2003 and this issue. On sa vráti do 2003 a tam to rozoberá problém s Irakom.
Donald Rumsfeld, the Secretary of Defense. A Donald Rumsfeld, minister spoke about obrany, this French and German declaration against the Iraq War. hovoril o tejto deklarácii Nemcov a Francúzov proti vojne v Iraku. Saying they represented old Europe. Hovoriac, že oni reprezentovali tú starú Európu. So to oppose the Iraq War, France and Germany back each other up. Čiže toto vlastne spôsobilo, že Francúzsko a Nemecko sa zase ako keby spojili. Jeden druhého podporovali. Says, "You're old Europe." A Spojené štáty hovoria, vy ste už stará Európa. France and Germany don't decide the course anymore. Francúzsko a Nemecko tu už nerozhodujú. He describes this as a transatlantic earthquake. Popisuje to ako zemetrasenie medzi The problem of American Atlantikom. dominance in Europe has been a major issue. Problém Ameriky, dominancia Ameriky nad Európou bol veľký. Since the end of the 1800s. Od konca 1890 rokov. Then you have 1800 wars. America feels threatened by Germany. Amerika sa potom cíti ohrozená Nemeckom. The only way to stay safe is to have dominance over even the European region. V druhej svetovej vojne oni sa rozhodli, že jediný spôsob, ako získať tú nadvládu, je nad Európou. Alebo jediný spôsob, ako zostať v bezpečí, je cez tú nadvládu nad Európou. If the idea was just to contain the Soviet Union, keby to celé bolo iba o Sovietskom zväze, all of this should have been dissolved in 1991. Už sa to celé malo rozpustiť v 89. But it isn't. Ale nestalo sa. There's a phrase about NATO that's well known. Je tu taká fráza o NATO, ktorá je známa. NATO was created to keep Russia out. NATO bolo utvorené, aby Rusko udržalo mimo obrazu, Nemecko pri zemi a Američanov vnútri. Alebo Američanov v tom obraze. Russia is only one part of that. Rusko je len jedna časť toho. So the purpose of NATO zámer NATO is to keep America in and on top. Je, aby Amerika zostala na vrchu a vlastne v tom svetovom obraze. So when these European countries came together, keď sa európske krajiny spojili in the Cold War, v studenej vojne, they had an idea of forming an army to protect Europe. Mali takú myšlienku toho, že vytvoria armádu, aby ochraňovali Európu. And the United States said, if you try and do that, a Spojené štáty hovoria, ak sa o to pokúsite, we're going to withdraw all support for West Germany. My všetku podporu zo západného Nemecka stiahneme. Back out and the Soviets can have it. Nech to vezme Sovietsky zväz. So Europe was threatened to keep the EU weak and underneath NATO. Európa bola ohrozená, aby Európska únia zostala slabá a vlastne pod nadvládou NATO. Charles de Gaulle was determined, even though he was extremely nationalistic. Preto Charles de Gaulle, aj keď bol extrémne nacionalistický, bol rozhodnutý, his country alone can't hold back the United States. Že jeho krajina sama o sebe vlastne neudrží Spojené štáty. So he's going to demand that France has nuclear weapons. Takže sa dožaduje toho, aby aj Francúzsko malo nukleárne zbranie. And start uniting with West Germany. A začali sa zjednocovať so západným Nemeckom. Other countries and later even Britain. Inými krajinami a neskôr aj Britániou. So the European Union was created for many reasons. Takže Európska únia bola utvorená z mnohých dôvodov. But particularly what's relevant to us, it was created to constrain American dominance in Europe. Ale zvlášť, čo je také hlavné, je, aby odrážala tú nadvládu Ameriky v Európe. The goals of Steve Bannon. Keď začneme rozprávať o cieľoch Steva Bannona, tak je toto dôležité. It starts to make sense Začne to dávať
zmysel, prečo vojna v Iraku was the beginning of war on the Western Front. bola začiatkom boja na západnom fronte. Germany and France opposing the Iraq war. Hovoríme o Nemecku a Francúzsku, krajinám proti vojne v Iraku. And when we speak about them in that context, we're usually talking about the UN and their veto rights. A keď hovoríme o nich v tomto kontexte, väčšinou hovoríme o Spojených národoch a práve veta. But they're not just members of the UN, they're members of NATO and the European Union. Nie sú len členovia Spojených národov, ale aj NATO a Európskej únie. And how they see European dominance in Europe. A toho, ako oni vidia európsku dominanciu v Európe. So just to quote Ian Shapiro, aby som citovala toho Ian Shapira, he reads Article 5 of the NATO Treaty. Číta 5. článok tej dohody v NATO. It's the famous one. Je známy. That says if you attack one of us, you've attacked all of us. Ktorý hovorí o tom, ak nápadneš jedného z nás, napadol si nás všetkých. And we're required to protect that state that's attacked. A my musíme chrániť tento štáty od takých útokov. So he asked the question, if Pýta sa NATO otázku, says war, ak NATO povie, že je and vojna, the UN says no war, a Spojené národy povedia, že nie má byť vojna, who wins? Who's the boss? kto bude koho poslúchať? Sister Catherine. Catherine? UN? Spojené NATO. národy alebo NATO? Who wins in a conflict? Kto vyhráva v takomto konflikte? Ian Shapiro says this, if you're to be a realist, Ian Shapiro hovorí, že ak ste realisti, who's dominant? kto UN or NATO? má nadvládu? Spojené národy alebo NATO? No. NATO. NATO. If you're a realist, the NATO Ak ste transcends the UN. realistickí, NATO je to, ktoré má nadvládu nad This gives Spojenými národmi. America an incredible amount of power. Toto dáva Amerike veľmi veľkú moc. Neuveriteľne veľkú What moc. Charles de Gaulle wanted, I think in summary, To, čo tak v tom zhrnutí Charles de Gaulle chcel, was you had a bipolar world. aby sme mali bipolárny svet. This is a collection of states, the United States. It's this. Spojené štáty to je vlastne Soviet Union is the zväz same thing. viacerých štátov, tak ako aj Sovietsky zväz. And if France doesn't want to get crushed by the Soviet Union, A ak Francúzsko nechce byť rozbité Sovietským zväzom, it has to submit to NATO and the United States. musí sa podriadiť NATO a Spojeným So he štátom. doesn't want to lose France's nationalism. On nechce strátiť ten nacionalizmus They're francúzsky. not going to completely submit to one government. Oni sa plne nepodriadia jednej vláde, But if key European countries can unite, ale ak tie kľúčové európske krajiny sa môžu spojiť, they at least have enough combined strength that they don't submit to either one. aspoň budú mať dostatok takej moci, že sa nepodriadia ani jednému. So how many superpowers would the United States have to take down? Koľko veľmocí musia teda Spojené štáty potom poraziť? 2. 2. Now the European Union never got to achieve its goal. Európska únia nikdy nedosiahla ten svoj cieľ. So America kept a foot on its neck from the very beginning. Amerika im držala nohu na krku od začiatku. But it's still rebellious. Ale stále je ešte v stave So it has takej to be vzbury. destroyed. Whatever destruction looks like. A je treba ju zničiť. Akokoľvek to zničenie vyzerá. So we speak about 2016. Hovoríme o 2016. We mark that in World War II as the beginning of war on the Western Front. To sme poznačili, že to je začiatok na západnom And we speak fronte about internal America. tej druhej svetovej vojne a hovoríme o vnútornom dianí v Amerike. The election. O voľbách. But Steve Bannon, he says he won 2 victories. Hovorí, že získal 2 víťazstvá. Brexit.
Brexit, because he wants to take down the political establishment of America. Pretože on chce vlastne úplne rozvrátiť to politické zriadenie v Amerike and destroy the European Union. A zničiť Európsku úniu. Does that make sense? Dáva Have any zmysel? questions or thoughts? Máte nejaké otázky k tomu alebo myšlienky? Sister Tamina. Do we know why NATO is more powerful than the UN? Prečo je NATO mocnejšie ako Spojené národy? I think what Ian Shapiro, the context he's speaking on is that Article 5. To, o čom hovorí Ian Shapiro v tom 5. článku, If one of our members is attacked, keď jeden z našich členov je napadnutý, we are required to respond, musíme na to odpovedať nejako. and we cannot Reagovať. stop until we've eliminated the threat. A nemôžeme s tým prestať, až dokým neznížime tú hrozbu. So the problem after 9/11 is who's the threat. Ten problém po 9/11 je, že kto je tou hrozbou. That's why the United States has to say Iraq is the threat. Preto Spojené štáty musia povedať, že Irak je tou hrozbou. If Iraq is the threat, NATO has to respond. Ak Irak je tou hrozbou, NATO musí odpovedať na to. It's in their law. To majú v zákone. But not everyone believes that Iraq is the threat. Ale nie každý tomu veril, že Irak bol tou hrozbou. And now we know that it wasn't. A my už teraz vieme, že nebol. Warum kann jetzt die UN nicht sagen? I think what he is referring to is that would actually go against the Myslím, NATO že to, charter. o čom on hovorí, je, že by to išlo vlastne proti tej charte NATO. He's saying that hasn't necessarily happened, but if you're a realist, that's what would happen. Hovoril, že toto sa vlastne nestalo, ale ak chceme byť realistickí, tak by sa to stalo. It would break their law. To by porušili So ten if you want to say zákon. the context in which he says that, I think it's the third of those 26 lectures. Myslím, že toto hovorí v tej tretej z tých 26 prednášok. That's where he speaks about NATO and the European Tam Union. hovorí o NATO a Európskej únii. So for the purpose of what we've just discussed, it would be lecture 3. To, o čom teraz hovoríme, je v tej tretej prednáške. Brother Wolfgang. In the UN, we can see when the UN is voting for this, Trump will say, I do it anyway. So, V Spojených národoch vidíme, ako to funguje. Oni za niečo volia a Trump povie, ale ja si to spravím okay, and takto, then aj tak, jak ja the next chcem. thing is, A ďalšia vec. we see or we believe that the EU can live without England or without Great Britain. My vidíme, že Európska únia dokáže fungovať bez Veľkej Británie. So that means that Bannon has to work maybe in hidden form furthermore to bring down the EU. Takže možno musí Bannon bojovať trošku viac, aby rozložil tú Európsku úniu. Do you have any information? Máš k tomu niečo? Every time he gets a nationalist party or helps to get a nationalist party elected in the EU, Vždy, keď v Európskej únii on vlastne pomáha k tomu, aby bola zvolená nejaká nacionalistická strana, tak ju oslabuje. I think in our study of politics, we're comfortable now. Myslím, že v našej štúdii o politiky už sme takí That a country stotožnení doesn't have to be wiped off the map to be defeated, conquered. s tým, že krajina nemusí byť vymazaná z mapy a z existencie na to, aby bola The porazená. European Union can stay in some form Európska únia môže zostať v nejakej forme, as long as it's no threat to the United States. ak nie je žiadnou hrozbou pre Spojené štáty. And when has the European Union taken its greatest hit? Kedy Európska únia dostáva tú najväčšiu ranu? Brexit? Pri Brexite? COVID-19, COVID-19, which began when? ktorý začal kedy? Late 2019. November 2019. V novembri 2019. This has been possibly the greatest threat the European Union has faced.
Toto bola asi najväčšia hrozba, ktorej čelila Európska únia. And without going into a separate subject, but connecting to what we discussed yesterday, it centers around this conspiracy theory methodology. Bez toho, aby sme išli teraz do tej témy, tam sa to zameriava alebo točí okolo tých konšpiračných teórií. So we can line up this really weakening of the European Union, we can line it up with at least a few key waymarks so far. Môžeme dať do jednej línie toto oslabenie Európskej únie. And I think studying this Western front, we're missing things. A študujúc tento západný front, nám veci unikajú. Because Steve Bannon, he had many more goals than just electing Trump. Steve Bannon mal viacero cieľov, ako len zvoliť Trumpa. He has to take down this threat. On potrebuje túto hrozbu vlastne And it was ako seen as keby a threat zničiť. from the beginning. On to videl ako hrozbu od začiatku. Quoting again from this book, Paradoxes of Power. Citujem ešte z tej knihy Paradoxy moci. Since the 1940s, Washington has had to perform a delicate balancing act. Od 1940 rokov Washington musel A vyprodukovať delicate balancing act. It's walking a taký tightrope. jemný, vyrovnávajúci zákon. For economic reasons, it sees that Western Europe's integration as good. Z ekonomických dôvodov sa zdalo, že integrácia tej západnej Európy je dobrá, But they can't become too politically united. ale nemôžu sa stať príliš politicky jednotní. So of course I can't find the exact quotes I wanted to read now. Neviem nájsť ten citát, ktorý chcem čítať. Presný. Do we know Jean Monnet? Vieme, kto je Jean Monnet? He is known as the father of European integration. On je známy ako otec európskej integrácie. In the late 1940s, V neskorých he was also 1940 playing rokoch with this thought uh, to form this European bloc mal myšlienku sformovať európsky blok, that could stand independent from both the United States and the Soviet Union. ktorý by vedel stať nezávisle od Spojených štátov aj Sovietskeho zväzu. So it speaks about him, then it speaks about Charles de Gaulle. Hovorí sa tu o ňom a aj o tom Charles de Gaulle. So then he also discusses John F. Kennedy. Potom tu aj hovorí o He John voiced Kennedy. his opposition to this. On bol proti tomu. And he complained that the European states would become less subject to American influence. A sťažoval sa, že tie európske štáty by neboli potom pod takým americkým vplyvom. If the French and other European powers acquire nuclear weapons, Ak by Francúzi a iné európske moci začali zhromažďovať nukleárne zbranie, they could be entirely independent, mohli by byť úplne nezávislí and America might be on the outside looking in. a Amerika bude iba vonku sa na nich pozerať. Bude mimo. Rather than on the inside, as we read one of the three goals of NATO. A nebude vnútri vlastne. A to bol jeden z tých cieľov NATO, aby bola Amerika What was vnútri v successful tom dianí. To, čo sa úspešne is the podarilo, United States threatening to rescind the security guarantee that protected West Germany. A to teraz neviem, čo povedala. Že Spojené štáty... Neviem, pardon. In this treaty between France and Germany, V tejto dohode medzi Francúzskom a Nemeckom
they were forced to put in this disclaimer. Boli prinútení vlastne dať that their treaties with the United States and to NATO takú poznámku, že ich dohody medzi Spojenými štátmi a z NATO over their new European alliance. Má vlastne nadvládu nad ich novým európskym spojenectvom. So he's going to discuss the creation and the issues. Ja som chcela hovoriť o tých problémoch pri tvorení. And now he says that they're playing the same game. A teraz hrajú zase tú istú hru. So when Trump complains, keď sa Trump sťažuje, Europe should just protect itself instead of expecting us to do it. Že Európa by sa mala chrániť sama, miesto toho, aby to od nás čakali, že my to budeme robiť. Sure, that they could pay more. Áno, mohli by viacej platiť. That's not a completely irrelevant point. To nie je úplne taká relevantná pointa. But America has never wanted Europe to be able to protect itself. Ale Amerika nikdy nechcela, aby Európa bola schopná sama seba chrániť. Because if they can, they don't need America. Ak sa dokážu sami chrániť, nepotrebujú Ameriku. And America can't control. A ona ich nemôže potom ovládať. So the other thing America did, takže tu ďalšiu vec, ktorú Amerika urobila, was said when you put money into your military, bolo, že keď dáte peniaze vlastne do armády, you specialize. Tak už určitým So you smerom might be sa really good at making špecializujete. tanks, just make tanks. Ak ste dobrí vo vyrábaní tankov, vyrábajte tanky. I'm sure that's an oversimplification. To som veľmi zjednodušila. But another country can make something, so you just do that. Ale iná krajina je dobrá v niečom inom a tá zase bude robiť to. So if I wanted to open a restaurant, čiže ja keď chcem ísť do reštaurácie and I said, you can make cakes. A poviem, vy viete robiť koláče, Only make cake. tak robte len koláče. You can make soup. Only make soup. Vy viete robiť polievku, robte len polievku. This is a poor parable. To je také trošku chábe podobenstvo. But I'm just not making sure you're doing what you're good at. Ale nie len, že sa uistujem, že robíš to, v čom si dobrá, I'm v čom making ste sure dobrí, you can't do what I can do. ale uistujem sa v tom, že nebudeš robiť to, čo viem robiť ja. If you specialize, Ak sa špecializujete, you can't do everything. nemôžete robiť všetko, You cannot protect yourself. nemôžete sa chrániť. So they've also encouraged Europe to not create a comprehensive defense mechanism. Čiže podporujú Európu v tom, aby si nevytvorili vlastne taký kompletný obranný mechanizmus. To quote him, this is so they will complement US power. Aby som ho citovala, toto je to, čo doplní Complement? tú moc Ameriky. Be able to assist? Čo im dopomôže. They will be able to support US power. Oni budú podporou pre tú americkú moc. But they won't have the potential to challenge US power. Ale nebudú mať možnosť tú moc to zmeniť. So the reason we've done all that Dôvod, prečo sme toto všetko urobili, is so that we can see what's happening in these waymarks. je, aby sme videli, čo sa deje na týchto milníkoch. That one of the key subjects of World War III Jedna z kľúčových tém Tretej svetovej vojny, what must be broken to allow for the Sunday law čo musí byť prelomené na to, aby mohol prísť nedeľný for zákon an American dictatorship ako americká diktatúra alebo z americkej is diktatúry. not just the politics inside America, To nie je len politika v Južnej Amerike, it's these attacks on the European Union. ale sú to aj tieto útoky na Európsku úniu. And that's been one of the main goals of Steve Bannon. To bol jeden z hlavných cieľov Steva Bannona. So when we look at World War III, we need to not just think America. Keď sa pozrieme na Tretiu svetovú vojnu, nemôžeme rozmýšľať len o Amerike.
You have the separate Eastern Front that's all about Russia. Máme ten oddelený východný front, to je o Rusku. The separate Western Front. A máme oddelený západný front. It's both internal A obe to platí vnútorne and external. a vonkajšie. Internal is the three branches. Vnútorne sú tie tri zložky. External is the taking down or subjugating of Western threats. A vonkajšie to sú vlastne ako keby rušenie tých západných hrozieb. So he has to control NATO and the United Nations. On musí ovládať NATO a Spojené národy. But the EU especially must be destroyed. Ale zvlášť Európska únia musí byť zničená, oslabená. So those things together Tieto veci všetky spolu are all necessary for an American dictatorship. sú potrebné pre to americké diktátorstvo. Does that make sense? Dáva to zmysel? For the global dictatorship. Pre celosvetové Yes. diktátorstvo. First the United States, then the whole globe. Najprv Spojené štáty a potom celá Zem. So if you want the sources for that, Ak by ste chceli zdroje na toto, try and access that chapter online. skúste si pozrieť tú kapitolu, je to na internete. But the only reason I went there is because you already have it mentioned in these lectures. He just doesn't give much detail. Ja som to použila, lebo on to spomína v tých prednáškach, ale nedáva tam detaily. This book gives more of an explanation of what he says. Táto kniha dáva viacej vysvetlenia toho, čo hovorí. Yeah, paradoxes of power. This one is about NATO Toto je o NATO. in 2004. Do we have any thoughts so far? Máme k tomu nejaké myšlienky? Questions? Thoughts? This is where what we've discussed so far. Sorry, I'll be 1 second. To, čo sme zatiaľ hovorili About World War III. o There's tretej more svetovej vojne, je tu toho viac. Particularly, I don't want to just say just Western Front, Nechcem hovoriť len západný front, but if we can see that, ale ak to môžeme vidieť, then when we're seeing what's happening with the European Union right now, keď vidíme to, čo sa teraz deje s Európskou úniou, we know that we're looking at necessary prophetic events. vieme, že sa pozeráme na tie potrebné prorocké udalosti. It is prophetic. Je to prorocké. Sister Esther. Ester? Only a question. Can it be that in which time comes EU down? Kedy EU prichádza k svojmu Maybe koncu? by Panium with the king of the Panium? south together? Spolu s kráľom Where do we juhu? mark the ending of the Western Front? Kde značíme koniec západného frontu? Oh. 2009? No, the end of the In World War II, it begins in 2016. V tej druhej svetovej vojne západný front začína v 2016. This is the invasion of Poland. To je invázia Poľska. Yes. In World War II, what's this To, waymark? tento milník je čo v druhej svetovej vojne? That's World War I. Sorry, looking for World War II. Dass eingefallen ist. What's this waymark in World War II? Čo je tento milník v druhej svetovej vojne? Yes, Barbarossa. Operation Barbarossa. Operácia Barbarossa. You have the name and I have the... What year is that? To je v ktorom roku? This is 1939, Toto je 1939, 41. 41. So this isn't the end of the war. Toto nie je koniec vojny ešte. It's going to end over here. Skončí to tu. This is 1945. 1945. And we line it up with Panium.
To je v línii s Pániom. But then between Panium and the Sunday law, Potom medzi Pániom a nedeľným zákonom you have the Cold War. máme studenú vojnu. You also have, if you go back to World War I, A keď ideme naspäť do prvej svetovej vojny, this is what waymark in World War I. toto je aký milník? This is Armistice Day, Toto je ten 1918. deň Armistice Day. zmierenia, alebo neviem, ako sa to volá. To bolo, keď bol urobený mier. This is when they all lay down their arms, Keď položili svoje zbrane, but Germany doesn't know it's lost. ale Nemecko nevedelo, že What's this one, prehralo. Sister Kathy? A nedeľný zákon je čo? Treaty of Sister Versailles. Sai. To je dohoda vo Versailles. So you can see that there's a process Takže vidíme, že je tu určitý proces after Panium, between Panium and the Sunday law. po Pániu, medzi Pániom a But the nedeľným official end of the zákonom. war is at Panium. Oficiálny koniec vojny je pri Pániu. But we need to go back to 1989 and remember what defeat looks like. Ale musíme sa vrátiť k 89., aby sme vedeli, ako vyzerá tá porážka. For Russia, it was just its removal of political power. Pre Rusko to bolo iba odňatie politickej moci. So I'm not saying the European Union is entirely dissolved. Nehovorím, že Európska únia je úplne rozpustená. Some parts of it may still benefit America. Nejaké časti Európskej únie môžu byť na užitok Amerike But stále. it has to be taken down as a threat. It has to be completely weakened. Ale musí byť úplne oslabená, už nemôže byť vôbec hrozbou. Just like Russia was. Tak ako aj Rusko bolo. And I think we've seen that happen. Myslím, že sme videli, že to sa stalo. There's just a couple of people still holding it together. Už je tu len pár ľudí, ktorí to ešte držia pokope. And who are they? Kto to je? Merkel, who is, Merkelová and a Macron, who is France. Macron. So it began. To je Nemecko a Germany and Francúzsko. France. S Nemeckom a Francúzskom to end, začalo a na Who's konci, trying to hold it? kto sa to snaží držať pokope, Germany and France. zase Nemecko a We Francúzsko. all know how they're doing Vieme, ako to robia. internally. Vnútorne. The nationalism and discontent in France and in Germany. Ten nacionalizmus, What's happened internally taký directly nespokojnosť relates nacionalizmu how much they can- alebo nacionalistov v how much Nemecku they a can hold Francúzsku. together the EU. To zobrazuje to, ako vedia udržať pokope celú Európsku úniu. So Tamina looks depressed. Tamina vyzerá nejaká nešťastná. So it looks bad Vyzerá to zle. because this is all the steps to the Sunday law. Toto sú všetko kroky k nedeľnému zákonu. And we know what's rising up, this dictatorship. My vieme, čo povstáva, je to diktatorstvo. Look a little farther ahead to the second advent. A kúsok za tým je už druhý príchod. So we might have a break now. Dáme si prestávku. What I'm trying, I suppose, a goal, To, čo ja sa snažím robiť alebo docieliť, it's not really to have some great application. nie je mať nejaké veľké aplikácie. I think when we see these things more clearly, Myslím, že keď tieto veci vidíme trošku jasnejšie, it actually helps change our mindset. pomôže nám to zmeniť naše myslenie. Just like changing our perspective of Saudi Arabia and Iran. Tak ako aj sme zmenili tú perspektívu na Saúdskú Arabiu a Irán. So Brother Jim was telling me, Brat Jim mi hovoril, women can drive in Iran, že drive a car. ženy šoferujú v Iráne. In Saudi Arabia, V Saúdskej Arabii
In Saudi Arabia, they've only recently been given some rights. Len nedávno im dali nejaké práva. And a few women can drive. A len pár žien vie šoferovať. How we view the Middle East is warped by how we view America. To, ako sa pozeráme na Stredný východ, je vlastne ovplyvnené tým, ako sa pozeráme na Ameriku. So as we change as we refine our worldview, keď ten náš pohľad na svet I think it has a real impact on how we zmeníme, see ourselves and prophecy. bude to mať dopad na to, ako budeme vidieť nás samých a proroctvo. But what I want us to think about To, čo chcem, aby sme o tom rozmýšľali, is how we can see how all of this relates to our reform line. je, ako by sme mohli vidieť, ako toto všetko sa týka našej reformnej línie. It might seem complicated, Môže to vyzerať komplikovane. but what about Millerite history? A čo Milleriti? What were they meant to see? Čo oni mali vidieť? If the Republican horn has to be broken Ak ten republikánsky roh sa musí zlomiť, before Christ returns, predtým ako príde Kristus, what does that mean when you say Christ should have come in 1863? čo to znamená, že Kristus mal prísť v roku 1863? So I want to move from our history to Millerite history in our Chcem next prejsť z našich dejín k dejinám Milleritom najbližšie, presentation. na tej ďalšej prednáške. Do we have any final thoughts before we'll close? Máme ešte nejaké záverečné myšlienky pred tým, ako ukončíme? Sister Sue Ellen, Suelen? this is World War II, this is World War I. Toto je prvá svetová vojna a toto je druhá. Tá najprv, teda This tá one's 1919. toto je 1919. So underneath, up the top, I was doing World War I, Tam. underneath World War II. Tam hore je prvá svetová vojna a tu dole je druhá svetová. This should be, it's too close, so it's confusing. Toto je moc blízko, tak je to metúce. If you kneel with me, we'll close in prayer. Pomodlíme sa. Dear Father in heaven, Drahý nebeský Oče, thank you for this Sabbath day. ďakujeme Ti za sobotu. Lord, I pray that we will understand these things correctly. Pane, modlím sa, aby sme týmto veciam správne rozumeli. I know that some of it is complex. Viem, že niektoré z toho je dosť komplexné I feel that difficulty. a ja cítim, aké je to zložité, I do not wish to oversimplify, ale nechcem veci príliš zjednodušovať, but we can see that thread. aby sme videli And I tú pray it gives us added confidence and faith ten príbeh a celú tú niť, aby sme mohli mať istotu a vieru, that just like Jesus' life, že tak ako aj život Pána Ježiša, these final events are really happening on time. tieto posledné udalosti sa dejú presne na čas, vo svojom určenom čase. I pray that they'll help shape our understanding Modlím sa, aby nám to pomohlo vyformovať naše porozumenie of who we're meant to be. toho, kým my sme povolaní byť. May we see how it teaches us of your To character. je, aby sme videli, ako nás to učí o tvojej povahe. What you are and what you are not. Kým ty si a kým nie si. I pray this in Jesus' name. Modlím sa to v mene Ježiša. Amen. Amen.